Toto je moje prvé video. Prvé video bude z hry z Robloxu. Je to konská hra. A idem vám ukázať, čo sa tu dá robiť. Niečo tu urobíme a niečo vám poviem. Takže poďme na to. Takže idem si osedlať koňa. Kliknete na koňa, dáte profil a dáte tu tam dole, máte sedlo. Tak na to kliknete. Potom dáte baťoh tu hore, na boku a presúvate to tam, kde to má byť. A takto osedlávate. Všetko dáte tak, super. A môžete si nasadnúť tu na s tým sedlom. Takto, je tam oko, aby to vyzeralo realisticky. Tak, idem vám ukázať skákanie. Ja si to takto rýchlo prejdem. Tu je veľká jazdereň, tu hneď je hala. No a tu máte takúto tabuľku. A na to kliknete, dáte, že ako chcete vysokú prekažku. Keď začínate, dávajte si toto. A potom už akože chcete mať väčšie level. Ja už idem na toto. A dáte tak. A keď chcete trénovať, dáte start jumping training. No a takto si môžete skočiť. Je to super. Ja to mám veľmi rada. No a proste takto krásne skáčete. Je to fakt ako vyzerá to celkom ako reál. Takže takto trénujete a teda. Ďalej vám ukážem, ako si kúpiť koňa. Takže tu máte takú krásnu nádhernú stajňu. No a tu máte proste koň na predaj. A ak si chcete pozrieť, ako vedia vysoko skákať a také hovadiny, tak kliknite, dáte profil a túto také, ako, keď vyhráte, tak máte takú stúžku. No, toto kliknete a tu vidíte, ako vie skákať, ako vie rýchlo bežať a teda. A teď. Potom tu máte Roblox Premium kone, ale sú to aj proste normálne. Tento stojí 7 000. Čo ti dáva? A neskáča ani moc vysoko. Mne idú hlavne o tie skoky, pretože ja skoky úplne milujem. Ja aj reálne skáčem. No a toto vám musím povedať. No za 10 odberateľov aspoň, no trošku je to málo, ale za 10 odberateľov bude video z naozajstných koní. Neviem, či to bude vychádzka, tréning, neviem, vlog, no proste uvidím, ale proste video s koním. Takže daj tam ten odber, daj tam aj like a bude všetko v poriadku. Ja budem vydávať často videá, pretože ma to baví. Ježiš, neviem dostane, na čo by som tu išla. Tak, ďalej vám ukážem, ako sa dá ísť na súťaž. Aj si na niekoho asi pôjdem. No, tuto máte taký vozík. No ale najprv musíte vždy dokončiť tutoriál, aby ste mohli ísť. Tu máte competitions, na to kliknete a dáte regional horse park. A ideme. Potom tu máte akože, idete sem, do tejto jazderne. Tu si môžete trénovať a tuto sa prihlásite. To sú tiež dám show jumping, toto. A dáme sa prihlásiť a ideme skakať. A tu dole je smajlík na boku. Pod tým A a D. No a tam vidíte, aký je váš koň akože šťastný. Dobre, môj je teraz smutný. Ale to preto, lebo vždy, keď idete tam na súťaž, na tréning, hocičo, tak on to zoberie 20 akože jeho srdiečok, že už nebudeš taký šťastný. Ale vrátite mu to čistením, aj kopytkami môžete vyčistiť a teda. Aj jedlo musíte dávať, alebo sprej proti muchám, proste všetko ho robí šťastný. Takže tak. No ja to budem trénovať a keď budem na súťaži, ozvem sa vám. Už sa mi to načítava. Za chvíľu idem na súťaž. No dobre, už som tu. Takže čakáme. No a poď. Takže vždy musíte pozrieť, kde vám šipka ukazuje. A potom, kde vám ukazujú akože takéto guličky na tým. A to musíte preskočiť.
A potom vidíte aj priesvitné guličky a to idete ako ďalšiu prekažku, aby ste vedeli proste. Ale aj tak vám to ukážem, takže neviem, čo tam je, ale akože pomáha to trošku. No. Celkom to vyzerá ako reálny život. A je to fakt super. Odporúčam túto hru, ako si vám poviem, ako sa volá. Máte tu aj AB akože skoky, takže je to super. No a potom za túto súťaž, aj za iné súťaže dostávate proste, jak sa to volá, prachy. Money. No a som, ja neviem koľka, tá tretia, super. No a tak to máte súťaže. Ďalej vám ukážem vychádzky. Dáte túto tray a dáte tray. Ja neviem, tak a tuto môžete vidieť smeť. Jo a ja to zbieram. Hlavne tu, lebo za to máte veľa peniazí. Takže ideme to zbierať. Jo a to proste môžete trénovať cross country a môžete si proste ísť len tak akože na vychádzku, čo ja viem. No ale ideme zbierať smeť. Takže peniaze. Za jeden ten kúsok akože dostanete 50 peniazy. To je akože fakt akože dosť. Ešte keby to bolo v realite, tak som bohatá. No, máme ďalší. A za to si potom kupujem nejaké veci. Na tohto konia sa aj proste jedlo a teda. No a fun fact. Proste cez toto sa dá skočiť. Je to super. Super. Vidím ďalší smeť. Berem ho. A ďalší, čo ti dáva? Nice. Ja potom vám ukážem, koľko money za to dostanem a ešte ako chodiť do obchodu a čo si kúpim, čo ja viem. Proste je to super. Je to ako realita. Proste bez jedla a tak pitia. No pitie tam akože moc nemáte. No ale bez jedla nemôže váš koň trénovať. Ani nemôže hodiť na súťaž. Takže je to nice. Jo, poďme. Koľko mám tých plastov? Už 6. Super. Ježiš, som nabral. No a to sa stane, keď neskočíte. Mám tu ďalší smeť. Berem. Ideme ďalej. A teraz, keď môj koník krásny je proste smutný, tak kliknete, dáte take care a dáte čo ja viem, feed alebo také, ja dám brush, akože vyčistiť ho. No, potom môžete dať curry comb, ja neviem, jak sa to číta, I'm so sorry. Potom hoofpick, akože na kopytá. A ešte môžete dať fly spray, to nebudem teraz míňať. A ešte akože feed, a to tiež nebudem teraz míňať. Takže tak. A teraz vám idem ukázať ten shop. Ale najprv musím zahodiť smeti, aby som za to mala prachy. Takže to vás to teleportne. No a tu idete dole. Tu máte kruhovku, môžete lonžovať. Toto máte od 4. levela až. Takže vám rozvípe koňa, čo ja viem. Na tu máte ten kôš. No. Je 350 prachov. Dobre. Tak a mám spolu 500, no tak to si asi nekúpim, ale nevadí, ukážem vám aspoň, ako to tam vyzerá. Takže idete zase do vozíka a dáte Equistore a idete. Som tu. Vyzerá to tu akože fakt super. Máte podsedlovky, máte tu drezúrne aj skakanci, akože na skakanie. Potom tu máte úzdečky,
Tu ohlávky, tu pekné sú. Tu sedlá. Tu máte čistenie, tu jedlo a takto hodín. No a to je všetko. Tu máte potom veci v zlave, to je akože super. No a tak. Tak a to je všetko. Idem zase do stajny. Tak som tu. To je asi všetko. Idem teraz odložiť môjho konia. Ja tu pekne do výbehu maličkého. No a od sedla proste len kliknete, dáte profil, dáte sedlo, dáte batoh a zase to dáte naspäť. Tak. Dávam potom tak super a dáte put in padok. Zavrite. Jo, a to je na dneska všetko. Takže ak chcete vlog video od koní naozajstných, dajte like, odber a ak chcete napíšte komentár, čo ja viem. No a pa.